Už takmer 2 roky platí vo vybraných častiach Bratislavy parkovacia politika. Jej zmyslom malo byť uľahčiť Bratislavčanom život, urobiť poriadok v statickej doprave, motivovať ľudí, aby sa prihlásili v našom hlavnom meste na trvalý pobyt a začali viac využívať mestskú hromadnú dopravu. Čo z toho sa podarilo? Máme za to, že povinne platíme magistrátu povinné poplatky, väčší parkovací komfort. Máme viac nových parkovacích možností, nové záchytné parkoviská či parkovacie domy. Máme lepšiu MHD. Majú jednotlivé mestské časti z parkovacej politiky väčší úžitok ako v čase pred jej zavedením? Kedy sa dočkáme dávno sľubovanej jednotnej parkovacej politiky? O tom všetkom budeme diskutovať s bývalou starostkou mestskej časti Bratislava Staré mesto, Zuzanou Aufrichtovou. Vítajte. Dobrý deň. A s bývalým splnomocnencom pre parkovaciu politiku v Petržalke, Ivanom Lučaničom. Vítajte takisto. Pekný deň prajem. Obaja tu nie ste prvý raz v tomto štúdiu. Boli sme tu pri mnohých iných veľmi podobných témach, ale táto téma vás zjednocuje a dáva dokopy nie náhodou, pretože práve v Starom meste bol vždy problém s parkovaním. Či už to bolo pred rokom, pred 10 rokmi, alebo aj skôr. V Petržalke v súčasnosti deto. Takže čím by sme mohli začať? Možno by sme mohli začať tým, pani Aufrichtová, že či vlastne možno to spolu nesúvisí pre našich divákov úplne presne, ale aký je súvis medzi tým, ako sa delia výnosy podielových daní pre jednotlivé mestské časti a magistrát a ako to súvisí s parkovacou politikou. Pretože možno si niekto povie, že to vôbec nesúvisí, ale ja si myslím, že to súvisí veľmi. Vysvetlíte. Asi najpodstatnejšie je povedať, že parkovacia politika v Bratislave sa kreuje už od roku 2014. Pán primátor Vtáčnik sa snažil o prvé zavedenie parkovacej politiky s tým, že zjednal so všetkými mestskými časťami dohodu na tom, akým spôsobom sa jednotná parkovacia politika pre Bratislavu bude deliť v časti výnosov. Pretože každá činnosť sa stáva prioritná vtedy, keď má krytie a keď je jasné, akým spôsobom budú rozdelené výnosy a vôbec poplatky ľudí, lebo parkovanie v mestách je zo zdanených prostriedkov jeho obyvateľov alebo návštevníkov. Zjednalo sa v tom roku 2014 pomer 20% pre mestské časti a 80% pre mestské časti. Starostovia si vydobili vlastne za Vtáčnika pomer, kde mali 80:20 a 20% predstavovali výnosy, ktoré malo mať z parkovania celobratislavského hlavné mesto. Nemal nakoniec odvahu to v tom 14. roku presadiť a stiahol to z rokovania. Tým pádom po voľbách, keď nastúpil pán primátor Nesrovnal, tak sa nastavili podmienky s cieľom čím skôr zaviesť parkovaciu politiku, lebo už v tom roku 2015 bola Bratislava možno jedno zo smiešných miest v rámci hlavných miest Európy, ktorá parkovanie na úrovni teda mesta regulované nemala. De facto neexistoval ani spôsob, ako by mohlo hlavné mesto alebo mestské časti si nárokovať záber verejného priestranstva na účely parkovania. A preto sa bolo treba prijať zmenu štatútu a taktiež dojednať vlastne tie podmienky pre konkrétne zavedenie parkovacej politiky. Primátor Nesrovnal sa nedotkol toho pomeru, aj keď bol už jasné, že nie je úplne výhodný pre mesto. Mestské časti z toho, ako boli prognózy, boli veľmi výnosovo prosperujúce. Z toho dohodnutého pomeru 80:20, ale pán primátor Nesrovnal nesiahol na ten pomer, pretože to dojednanie si vážil a naozaj aj smerom k tej minulosti Vtáčnikovej, že to vyjednal, tak sa radšej si povedal, že teda bude mať tých výnosov menej. Napriek tomu sa tam teda v rámci toho procesu stali chyby, ale ani Nesrovnalovi sa nepodarilo parkovaciu politiku presadiť. Odštartovať. Ale pripravený materiál, ktorý bol kompletne na zavedenie, bol v roku 2018 pripravený. Nastúpil pán primátor Valo, ktorý pohľad na parkovaciu politiku hlavného mesta absolútne obratil. To znamená, dojednal zhruba 20% pre mestské časti a 80% pre mesto.
Musím povedať, že ako niekto, kto niesol zodpovednosť za mestskú časť, ktorá má 50 000 obyvateľov a naozaj je kľúčová pre hlavné mesto a možno, že aj teda v tom rozmere celonárodnom hrá rolu, tak Staré mesto bolo na základe tejto zmeny úplne v strate. Viem povedať ako starostka, že väčšina výkonu v hlavnom meste je na mestských častiach. Uvedomia si to občania, keď idú čokoľvek vyvolávať, koľkokrát potrebujú ísť na úrad miestnej časti a koľkokrát potrebujú navštíviť magistrát. Ten pomer preto bol logický a preto sme aj argumentovali vtedy v čase ešte ako zamestnanec magistrátu, že nechajte mestským častiam tú väčšinu, v podstate odrobia si ju naozaj na tom, že musia tie cesty dávať do poriadku, musia to značiť, musia zabezpečiť všetky náklady, ktoré sú okolo parkovania a súčasne budujú to prostredie, ako sú materské školy, základné školy, senior centra a všetky aktivity. Takže pán primátor Nesrovnal to nechal v tom pôvodnom pomere. Pán primátor Válo to otočil, dostal povolenie od všetkých starostov vo viere, že teda aspoň tých 80% a 20% bude dostatočné na to, aby sa mesto rozvíjalo. Za 5 rokov, odkedy je parkovacia politika mesta schválená, je v žalostnom stave zavedená. A ten pomer dokonca sa ešte prehlbil. A dnes pán primátor hovorí, že to je nedostatočne výnosné pre mesto a musí ten pomer zvrátiť na 10% pre mestské časti a 90% pre mesto. Povedzme si, že parkovanie v celom hlavnom meste je na komunikáciách, ktoré sú mestských častí. Áno. To znamená, kompletne 100% výnos si mohli nárokovať mestské časti. Áno. Kým sa dostanem k vám, pán Lučanič, ja ešte musím na začiatok povedať, že pozývali sme tu aj zástupcu magistrátu, pozývali sme vlastne šéfa parkovacej politiky, pána Petra Hercega, no hlavné mesto nereagovalo na našu požiadavku. S predstihom sme povedali, kto budú účastníci besedy. Hlavné mesto malo možnosť tu byť, ale jednoducho nereagovalo. Takže pokračujeme v tejto zostave. Z toho, čo povedala pani Aufrichtová, je zrejmé, že v Petržalke ten problém bol možno ešte vypuklejší, pretože ten počet obyvateľov je tam ešte oveľa vyšší ako v tom Starom meste. Hoci napríklad pred tými 20 rokmi nebol až taký veľký problém s parkovaním v Petržalke, ale dnes môžeme povedať, že je to katastrofa? Dnes je to možno trošička lepšie, ako to bolo pred tými 4-5 rokmi. Ja si pamätám tie prvé pokusy, kedy Petržalka sama chcela regulovať parkovanie. Bolo to ešte za pána starostu Bajana, ktorý chcel sem priviesť košickú neslávne známu firmu EEI, ktorá za necelých 5 miliónov mala urobiť regulované parkovanie v Petržalke. Vtedy sme sa ako obyvatelia voči tomu postavili a bohužiaľ nič sa vtedy nevyriešilo. Samozrejme s nejakým riešením prišlo až toto vedenie hlavného mesta, ktoré predostrelo istú víziu. A ja musím povedať, že tá vízia regulovania toho parkovania bola samozrejme správna. Mesto potrebuje jednotnú parkovaciu politiku, potrebuje mať jasne nastavené pravidlá, potrebuje zvýhodňovať domácich obyvateľov, to je jednoznačné. Musí samozrejme reflektovať na jednotlivé tie potreby tých mestských častí, ktoré majú každá iné potreby. Napríklad dnes vieme, že Staré mesto naozaj má najväčší problém s parkovaním cez deň, kdežto Petržalka ho mala od začiatku v noci. A práve preto, že tu sa chodí nejakým spôsobom do Starého mesta alebo do Ružinova Nového mesta sa chodí za prácou, práve Petržalčania tranzitujú a týmto veciam mala byť tá parkovacia politika prispôsobená. Áno, vy, keď ste nastupovali do tej funkcie, tak vaša predstava bola mať jednotnú parkovaciu politiku v celej Petržalke. Mal to byť akýsi model pre celé hlavné mesto. Prečo si myslíte, že toto výrazným spôsobom zlyhalo? Ťažko povedať. No predstaviť nás v Petržalke a inžinierov z magistrátu boli diametrálne odlišné. Viete, magistrát chcel naozaj rozdeliť jednotlivé mestské časti na tie najmenšie mikrozóny. V podstate, ja som mal niekedy pocit, že až ulice. Tak my sme sa snažili na to pozerať v globále, pretože ten obyvateľ mestskej časti sa v tej mestskej časti pohybuje. Je tam doma a ja som rovnako doma u lekára o 2 ulice ďalej, tak ako som doma pod svojím domom. Magistrát to vnímal trocha ináč. Dneska vidíme napríklad pri Starom meste, veď pani starostka určite povie, Staré mesto bolo rozbité v priebehu koľko to je, pár mesiacov dozadu, kedy sa to rozdrobilo na niekoľko častí. Koľko, 7 alebo 9? Tuším, 7 plus 0.
6+0, tuším 7 ide dokopy. No. A zóna, ktorá je okolí Pribinovej ulice, nemá jedno jediné verejné miesto. Tak mi povedzte, na čo sa vytvorilo tu nejaká zóna, no len na to, aby obyvatelia zóny v okolí Pribinovej, Eurovej a podobne museli v ostatných častiach starého mesta, to znamená vo svojej mestskej časti, platiť. Tak to mi príde naozaj veľmi nelogické. No a potom aj ten spôsob toho platenia. Veď pamätám si, ešte nebolo to tak dávno, ešte za vášho pôsobenia vo funkcii starostky sa dalo platiť dvomi spôsobmi. Buď ste platili v parkovacom automate, kde ste mohli hodiť aj mincu a mohli ste si zobrať lístok a dalo sa platiť aj SMS-kou. Potom sa zaviedol systém, že časť starého mesta patrila pod pasku, čiže pod parkovaciu politiku a niekde ešte tie automaty fungovali. Ale ľudia veľmi dobre nevedeli, kedy sa v ktorej zóne nachádzajú, čiže mali z toho nejaký zmetok a z toho, čo teraz hovoríte, že 6+1 zón v rámci starého mesta, to je teda úplný guláš. No, treba povedať, že jednotná parkovacia politika Bratislavy sa ako jednotná nepodarila. Rozbila mesto nie len na mestskej časti, kde sa často diskutuje, že 17 mestských častí je problém, lebo je to veľa. V rámci parkovania ich bude vyše 100 možno. A tento koncept je neúplne zdravý k tomu, ako ľudia v tých mestských častiach žijú. A je udržateľný takýto model? No je zderský. Takže udržateľný je do tej miery, ako ľudia budú schopní to platiť, alebo ako budú schopní sa ozvať a dať najavo nevôľu s tým. To je vždy o tom, že aká je tá miera akceptovania. K tým parkomatom to je tak, že to sú také detské choroby. Je naozaj trápne, ako parkovacia politika PAS začala, kde v čase nástupu umelej inteligencie stáli brigádnici a predávali lístky ako v časoch 90. rokov. To sa nejako podarilo vysporiadať. Možno nie úplne komfortne k tomu, že nie každý je povinný mať mobil alebo je povinný mať proste spôsob, akým sa dneska parkovanie v Bratislave nie každý je platí. Schopný to s tým vedieť narábať vlastne. Áno, ale toto všetko by sa dalo prepáčiť, pokým by ten koncept nebol taký, že zamedzuje v konkrétnom prípade Staromešťanov, ale myslím, že to pochopia aj obyvatelia ostatných mestských častí, že my sme obyvatelia starého mesta a vnímame naozaj aj tie hranice, aj tie naše aktivity sú viazané v rámci toho starého mesta. To znamená, že nie je zdravé, aby sme išli na návštevu za priateľom zo starého mesta a platili si tam ako Košičan alebo ktokoľvek. A to teraz som sa naozaj nechcela Košic dotknúť, tí to majú možno vyriešené aj lepšie. Ale áno, aby sme sa cítili ako cudzinec vo vlastnej mestskej časti, kde roky, a to teda viem povedať, že platíme najvyššie dane za nehnuteľnosti, máme väzbu k tomu miestu, väčšina Staromešťanov sa snaží žiť a koncentrovať tie svoje aktivity do mestskej časti, aby sme teraz naozaj každú pol hodinu si strážili a vniká to naozaj do tých medziľudských vzťahov veľmi negatívne s tým, že skúsi stredujete hodiny, ukončujete stretnutie, lebo za minútu vám končí parkovanie, proste je to nedôstojné. Ale ide aj o to, že napríklad v starom meste je vyšší podiel starších obyvateľov, ktorí nemusia byť práve gramotní s tými mobilmi a s tými aplikáciami a s tým všetkým. Títo ľudia sú v podstate diskriminovaní tým, že dobre, nie každý vie dokonca aj tú SMS-ku poslať, ale kým bol ten systém, že tu hodím tú mincu do toho parkovacieho automatu, vyjde mi lístok, mám to vybavené. A prečo toto napríklad sa nejakým spôsobom zrušilo? Tým pádom my istých ľudí diskriminujeme. Je to veľmi zložité. Ja ešte by som sa jednou vetou vrátil, že naozaj súhlasím s pani starostkou, že parkovacia politika Pani bývalou starostkou. Súhlasím, že spravila vás vlastne nepriateľom vo vlastnej mestskej časti. To je najdôležitejšie, čo treba povedať, lebo ja by som ešte pochopil, že tu súperí 17 mestských častí, kto dá nejaké lepšie riešenie. Áno. To je ešte pochopiteľné. Majú vlastnú samosprávu, starostu, svoje zastupiteľstvo a tak ďalej, ale byť nepriateľom vo vlastnej mestskej časti je naozaj veľmi absurdné. Ale ja by som to možno aj rozšíril. Spustením parkovacej politiky sme urobili
urobili z ľudí nepriateľov. Cyklisti proti automobilistom, automobilisti proti cyklistom, starí proti mladým, mladí proti starým, bratislavčania versus mimo bratislavčania. Nerozoštváva táto parkovacia politika ľudí? Ja si myslím, že to bolo vždy, ale áno, máte pravdu, že teraz je to v takej výpuklej miere, že to naozaj veľmi veľa cítiť. Hlavne naozaj vo vzťahu k tej doprave medzi tými ľuďmi, ktorí sú za bicykle, druhý zase za auta, alebo naopak a tak ďalej. Viete, a možno to je práve tým, že tie riešenia magistrátu v dnešnej dobe sú tak kontroverzné. Len si zoberte, že čo sa stalo na Vajanského, to tak rozdelilo. A nediskutuje sa s verejnosťou? To už je druhá vec. No ale to je veľmi podstatné, veď za toto sme štrngali v novembri 89, aby ľudia vo veciach verejných sa mohli vyjadrovať. Pani Africhtová. Myslím si, že potvrdením mandátu opadla aj chuť diskutovať s verejnosťou a v podstate Vajanského je presne dôkaz aktivity rok po druhom volebnom období, v ktorom teda to vedenie magistrátu potvrdilo. To je presne ukážka toho, že ako kvázi s mocou rastie chuť. Je to aj arogancia moci, myslíte? Nejdem do tohoto teraz. Myslím si, že parkovacia politika v Bratislave je hanebná v tom, že nebola zavedená včas. Dnes už zavádzať parkovaciu politiku je naozaj tak v tom najvyššom štádiu toho, ako sa veci v Bratislave robia neskoro, 5 minút po 12. A veľmi draho. A je to príklad, a poviem to ako matka, nebude to možno úplne vkusné, ale ako keď prebalíte dieťa po 3 dňoch, potom také pekne prebalené, urobíte z toho selfiečko a ľuďom sa bude zdať, že sa pekne staráte o svoje dieťa, ale čo je pod tou plienkou, to je to dieťa. A to dieťa sme my, obyvateľia Bratislavy. Takže ono to raz vypukne, že odkladané veci, nejde o to, že sa nakoniec spravia a možno, že sa teda aj páčia. Väčšina z aktivít, ktoré sa za posledné 4 roky robili, sa robili na 2, na 3 krát a všetko bolo platené z prostriedkov Bratislavčanov. Áno, tak poďme to rozmeniť na drobné, pán Lučanič, pretože máme tu takmer 2 roky zavedenia parkovacej politiky. Boli tie prvé 3 pilotné časti, Krasňany, Tehelné pole, Dvory 4. Vy ste s tým bytostne nesúhlasili, že Dvory 4 boli vyňaté z tej jednotnej parkovacej politiky, ktorú ste mali vtedy pod palcom. Zavádzajú sa postupne ďalšie lokality. Chýba jednotnosť. Všade v rôznych častiach sú rôzne voľné hodiny, kedy sa tam dá parkovať. Niekde je to od 6. do 12., niekde od 6. do 14., niekde sa platí 0,5 eura, niekde sa platí 2 eura. Bonusové karty prakticky strácajú význam, lebo ísť niekde na 2 hodiny, to ani nevybavíte možno to, čo chcete vybaviť v tej inej časti. Keď napríklad sa niekto stará o svojich rodičov, ktorí bývajú v inej mestskej časti, potrebujú tam ísť aj na deň, aj na 2 dní. Jednoducho nemôžu to využiť na to bonusovú kartu. Čiže je to taký, z môjho pohľadu, je to taký veľký nedorobok, celá parkovacia politika. Chýba tu systém a koncepcia z vášho pohľadu? Veľa tém ste otvorili, môžeme sa postupne k ním dostať, ale ja si myslím, že parkovaciu politiku v Bratislave spájajú 2 slova, alebo dve také témy. Poprvé, je to naozaj chaos. To treba otvorene povedať. A druhá vec, že je to drahý chaos. Je veľmi nákladný. Sama Bratislava ako mesto priznáva, že dneska je zhruba okolo 5 miliónov v strate. Po 2 rokoch fungovania máme 5 miliónovú sekeru, kdežto ešte nerátame tam mzdy a rôzne odmeny interných zamestnancov. Ja si myslím, že tá strata je ešte ďaleko vyššia. A naozaj, je to chaos. V každej mestskej časti platia iné pravidlá. Ja nemám problém s tým, že platia iné tarifné zóny. To vidíte naozaj aj v iných mestách. Ale rozdielne časy je zaujímavý pohľad. Nie je to zjednotené, pritom samotný primátor sľuboval zjednotenie časov v predvolebnej kampani, aby to nebol chaos. Ja si pamätám stretnutie s kolegami z hlavného mesta ešte z januára tohto roku, kedy ich hlavný cieľ bol zjednotiť podmienky. Následne prišli s novým projektom organizácie dopravy na dvoroch 5-6, delený jednu lokalitu Petržalky, chceli rozdeliť do niekoľko časových hladín. Pre mňa sú toto riešenia, ktoré ešte viac vnášajú chaos pre toho obyvateľa, lebo ten nevie, že či som na tej ulici, kde už platí takýto časový harmonogram, alebo na druhej. Ja som minule zažil situáciu, kedy človek utekal k parkovaciemu automatu a
a teraz zrazu on nevedel, že v akom čísle stojí, že či to je 3007, 3006, bál sa tam niečo napísať. To sú veci, ktoré sú veľmi chaotické. Môžeme to rozmeniť na drobné, samozrejme. Keď hovoríte o tej Petržalke, tak ten príklad konkrétny môžeme aplikovať na Vlastenecké námestie, kde je napríklad pošta a kde je oveľa väčší pohyb ľudí, ktorí chodia niečo vybavovať, oproti tým lokalitám, ktoré sú len o 500-600 metrov ďalej. Čiže tam už po 5 minútach sa objaví kontrolór a už dáva pokutu. Áno, tam to aj tak vyzeralo, že to bol trest pre tých ľudí, ktorí idú na poštu. V podstate ľudia si totiž to mysleli, že oni sú tam tiež rezidenti a preto keď tam išli na poštu, tak kontrolovali, keď tam stále, tak už im aj lepil aj tú nálepku. Takže v tomto ale smere vítam trocha prístup, aký sa tam zavedol teraz, pretože upravil sa ten časový rámec a reguluje sa tam čas až od 12. do 24. Takže kto chce ísť na poštu a nechce za to platiť, tak by mal ísť do obeda. Áno, vy ste možno tiež mali taký konkrétny príklad s tým premalovávaním čiar. Áno, to je skôr dotaz k tomu, že keď sa veci robia dobre, tak sú naplánované a nemusia sa 4-krát meniť v metóde alebo v systéme pokus-omyl. V nemenovanej mestskej časti, kde zavádzali pás, sa vykreslili čiary komplikovanou vymerávaním a proste nasadením rôznej techniky na to, aby sa vyznačili. A v momente, keď boli nakreslené a ľudia to videli, tak sa proste ohradili voči tomu značeniu, lebo naozaj vnášalo ešte väčší chaos. Tak nasledovalo nakúpenie sivej farby, v rovnakom systéme premalovanie tých bielých čiarok, nakreslenie parkovania na druhej strane chodníka, kde sa opäť objavili problémy a znova sa to malovalo v nejakej časti na sivo. Toto nie je spôsob, akým sa má viesť jedno normálne príčetné vedenie, ktoré nerobí pokus omyl a dnes nakreslím tu. To všetko platíme my. To je 4-krát zaplatená robota. Keby sme mali takéhoto majstra doma na, neviem, prerábku kúpeľne, tak sa asi chytíme za hlavu a už ho viackrát nezavoláme, keď nám nechá prerobiť 4-krát potrubia a 4-krát kachličky. Áno, ja pridám možno ďalší konkrétny príklad z tej jednej z tých pilotných častí z Krasňan, v ktorej bývam, kde urobili boxy takej veľkosti, že ľudia sa čudovali, prečo sú také veľké. A oni to zdôvodňovali na magistráte tým, že keď ide kontrolór autom okolo, že si môže naskenovať tie ešpezetky aut, ktoré tam nemajú byť. Ja som ale vyrátal, že napríklad len na Ciprichovej a Hubeného ulici sa zmestí tým zväčšením boxov o 1/3 aut menej, ako to bolo predtým, pred zavedením parkovacej politiky. Čiže nám veľmi v Krasňanoch nepomohli, že by nám zväčšili kapacitu. A keď sme pri tej kapacite, tak si povedzme tú principiálnu vec, že kým sa zavádzala parkovacia politika, mali sa najprv vytvoriť podmienky. Mali sa tu vytvoriť nové parkovacie miesta, záchytné parkoviská, parkovacie domy. Takmer nič z toho sa vlastne nerealizovalo. Lebo tie parkovacie domy sú síce na papieri, alebo tie záchytné parkoviská, je ich myslím, že 8 v rámci Bratislavy, ale na začiatku radšej je to záchytné parkovisko riešené takým štýlom, že je presne na opačnej strane v protismere, ako ľudia vchádzajú do Bratislavy. Čiže čo sa tým vlastne vyriešilo? Tak ja zase úplne nie som taký zástanca, že najprv musím budovať kapacity, pretože pri filozofii parkovacej politiky je dôležité zistiť, kde vás tlačí topánka. A to viete zistiť až po nejakej regulácii, ktorú zavediete. Samozrejme musíte mať pripravený nejaký koncept, nejaký nápad a hlavne ale vedieť včasne a veľmi rýchlo na to reagovať. To znamená, keď zistím, že tu ma tlačí topánka, tu mám málo parkovacích miest, vedieť na to zareagovať buď výstavbou, alebo nejakým spôsobom ešte ináč upraviť tú reguláciu. A to sme sa snažili my aj takto postupne robiť v Petržalke. My sme začínali od tých takých veľkých parkovísk, ktoré sme zaregulovali. To sa samozrejme potom vytlačilo do ostatných častí, to sme sa snažili urobiť následne a tak ďalej. Mesto má to troška zložitejšie, pretože reguluje v podstate niečo ako celok. Musí rozmýšľať naozaj nad tým, že kde urobiť to záchytné parkovisko, akým spôsobom tam nastaviť MHD, aby k tomu záchytnému parkovisku chodila, aby tí ľudia cítili, že wow, áno, pre mňa je lepšie nehať túto auto, pretože za chvíľu sa odvezem MHD. Aby chceli do tej mestskej hromadnej dopravy ale ako ukazuje nám, posledné mesiace nám ukazujú, že MHD v Bratislave skôr ruší linky, mení trasovanie, obmedzuje intervaly a ešte aj zvyšuje cestovné.
To mi príde naozaj v kontexte parkovacej politiky veľmi paradoxné. No to je tá spojitosť, presne na to som sa chcel opýtať. Ja by som veľmi rád presadol do mestskej hromadnej dopravy. Aj som si kúpil ročnú električenku, ľudovo povedané. Snažím sa využívať mestskú hromadnú dopravu, keď viem, akým spôsobom mi parkovanie komplikuje život pri presúvaní sa do iných častí. Ale zistil som, že to, čo som predtým stihol autom za 20 minút, tak dnes mi trvá hodinu napríklad. V lepšom prípade. Minulé 3 linky autobusu číslo 50 vynechali jednoducho. Ja len jeden malý bonmot, prepáčte, pani Afriktová, ale nehovorte to nahlas, ja sa obávam, že tým pádom úžia pruhy po vašej trase, pán Hybel, a spravia tam nejaké prechody, aby vám čo najviac komplikovali. Alebo cyklistický pruh. Nechcem to hovoriť. Ona logika parkovacej politiky je v tom, že tie výnosy, ktoré vznikajú, sa majú v určitej miere investovať do zlepšovania dopravy a napríklad jedným z plánov, ktorý bol v tom modeli nesrovnalovej parkovacej politiky, bolo, že kto si kúpi parkovací poplatok za rezidenta, dostáva 50% zľavu na MHD. Napríklad. A fakt to bolo stále udržateľné. Nič z tohto sa nedodržalo. Celkovo riešenie dopravy v Bratislave je otázka času, kedy to začne naozaj pukať. A to je ten problém, ktorý je podľa mňa úplne prvoradý, že mesto nemá vyriešenú dopravu a robí ad hoc riešenia, ktoré potom naozaj v ľuďoch vzbudzujú otázniky a nevyriešené odpovede. Ale zase si povedzme na rovinu, Bratislava má pomerne veľkú rozlohu. Má vyše 350 km štvorcových, približne rovnakú plochu, ako má Viedeň, kde žije 3-krát toľko obyvateľstva. Napríklad Lisabon má rovnaký počet obyvateľov ako Bratislava a má iba 100 km štvorcových a všetko tam perfektne funguje. Aj parkovanie, aj infraštruktúra. Nemalo sa začať od toho, aby tu naozaj boli vytvorené tie podmienky, lebo podmienky na to máme. My vidíme developerské projekty, spomenuli ste tú zónu Pribinova, kde jeden mrakodrap vedľa druhého a na druhej strane nemáte kde zaparkovať. Tých plôch tu máme veľmi veľa na to, aby sa tam vytvorili nejaké parkovacie možnosti. Prečo toto mesto nerobí a využíva skôr, však dobre, developer zaplatí a máme developerský projekt namiesto parkoviska? Vy ste urbanistka. No, ako urbanistka musím povedať, že dlhodobo je známe, že Bratislava by potrebovala mať všetky domy o 2 poschodia vyššie, aby fungovala. Je naozaj náročné, že je príliš na veľkej ploche, pretože tým pádom z bodu A do bodu B sa dostať je príliš veľká vzdialenosť. Mesta sú fungujúce vtedy, keď ten flow je čo najmenej konfliktný. Áno. My dnes pristupujeme úplne opačne, že sa ho snažíme skonfliktniť ešte. A to je presne, že riešenie, ktoré nevyrieši, vy sa potrebujete dostať, alebo potom sa dostaneme naozaj do elektronickej doby, kde už dnes kopec zamestnaní je, že v podstate nemusíte opustiť dom, ale tiež neviem, či to je úplne ten správny spôsob. No, čo by som ale teda možno povedala k tomu, že určite je budúcnosť v hromadnej doprave a Bratislava sa bude musieť zamyslieť opätovne nad tým, či to metro aspoň v nejakom minimálnom meradle, to znamená, že prepojenie tých radiál, ktoré sú najpodstatnejšie na presun obyvateľstva, nebude potrebné zaradiť do programu. Ak už nie je to podzemné, tak aspoň nadzemné, alebo prímestské. To nevyriešime teraz to len ako, že... Jasné. Tiež nechcem otvárať tú debatu samozrejme týmto smerom, ale presne, keď sa bavíme o západných mestách, o hlavných mestách, všetky tieto mesta majú vyriešenú dopravu, hlavne tým podzemným spôsobom. Viedeň má metro napríklad. Presne. A tým pádom ten komfort tých cestujúcich je poprvé rýchly, po druhé nespôsobuje chaos na tej úrovni. My dneska sa bavíme o odnosnom dopravnom systéme ako úrovňovej doprave. Napríklad v Petržalke, ja som zvedavý, čo bude po spustení petržalskej električky. Tá rozdelí Petržalku opäť na 2 polovice a ľudia budú čakať na semaforoch. Tá by mala byť dokonca zosieťovaná. Tam má takú polohu, tam je vlastne rovina, že tam by mohla byť pokojne zosieťovaná električkovou dopravou. Ale hovorím, nechcel som otvárať túto debatu, ja som chcel nadviazať na to, čo ste hovorili, že prečo nie sú tu postavené tie parkovacie domy, prečo tu nie sú nové parkoviska. No, odpoveď je veľmi jednoduchá. Mesto nemá na to peniaze. Mesto je dneska v katastrofálnej finančnej situácii, veď vidíme to aj v posledných dňoch, kedy primátor ohlásil zvyšovanie daní z nehnuteľnosti, lebo už proste nemá na to. Parkovacia politika, krutý mínus, dopravný podnik, obrovský mínus.
mne sa zdá, že mesto naozaj nevie hospodáriť. Pán primátor je podľa mňa zlý hospodár. Ja som to hovoril už viackrát a budem to opakovať do nekonečna. My tu máme množstvo podnikov, Metropolitný inštitút, to sú žrúti peňazí a namiesto toho, aby sme sa zamysleli nad investíciami do infraštruktúry, my tu vytvárame proste nejaké veľké PR. A netreba ani chodiť veľmi ďaleko, stačí s našim severným susedom do Poľska, kde efektívnym spôsobom využívali vlastne aj tie eurofondy na vytvorenie takej infraštruktúry, ktorá dnes funguje. A nie len vo Varšave, ale aj v tých ostatných mestách veľkých, pretože stredné veľké mesto v Poľsku je také ako Bratislava napríklad. No Bratislava má skúsenosť s bratislavskou parkovacou službou, neblahú. Každý videl, že to je pasívny príjem, ktorý je miliónový, zlaté vajce. Takzvané BPS. Áno. Dnes máme rok, keď magistrát mohol mať rovnako zlaté vajce a príjmy a výsledok je, že je v strate. To proste nie je normálnym spôsobom vedenie hospodárenia. Ale už váš nástupca. Problém BPS-ky ani fakt tiež asi neotvárajme, pretože to môže byť ešte taký problém, ktorý naozaj bude pre staré mesto likvidačný. Tie zmluvy tam totiž nie je zmluva len s hlavným mestom, ale aj so starým mestom a staromestský starosta absolútne neuvážene pristúpil k niečomu, kde bez ohlásenia narušil zmluvný vzťah, ktorý nie je na ňom, aby to posúdil. A uvidíme teda a verme teda, že to nebude naozaj pre staré mesto tak bolestivé, že budeme mať BPS-ku na ďalších 50 rokov. Pán Olčanič, vy ste mali veľmi dobrú predstavu o tom, ako by vlastne mala fungovať parkovacia politika v celej Bratislave, nielen v Petržalke. Keďže sa vaše predstavy značne rozchádzali s predstavami magistrátu, vy ste vlastne dobrovoľne odišli z tejto pozície. Napriek tomu sa tejto problematike naďalej venujete, sledujete to. Ako by podľa vás mal vyzerať ten optimálny model, ak už nie je neskoro, ako hovorila pani Aufrichtová, že je 5 minút po 12. Či sa tu ešte dá niečo zachrániť, aby sme pocítili nejaké pozitívum z tej parkovacej politiky? Tak hlavne tá parkovacia politika by mala byť pre Bratislavčanov. To je základ. Ja mám dneska pocit, že 70 až 80% pokut vyzbieraných na parkovaní platia práve Bratislavčania. Tvrdia to mnohé fóra, keď čítam mnohé príspevky od ľudí, tak naozaj Bratislavčania dostávajú pokuty a nie preto, že sú ignoranti. To je častokrát tým, že je to zle značené. Ľudia si to ani nemôžu všimnúť proste, kedy vôjdete do nejakej parkovacej zóny. Ale ja vám predsa vstúpim, prepáčte, krátkou vsúvkou. Nebolo by najspravodlivejšie, keby tí, čo majú trvalý pobyt v Bratislave a už raz zaplatia ten parkovací poplatok, mohli zaparkovať kdekoľvek v Bratislave, v ktorejkoľvek mestskej časti? Nebolo by to najspravodlivejšie? Ale tých možností je viacero, samozrejme. Čo je správne, je na debatu. Len mne sa tiež zdá, že je to horúce teraz, je to šité horúcou ihlou a bolo ju treba naozaj zastaviť a nie veľmi dlho premýšľať, lebo naozaj my nemáme tu veľa priestoru, ale povedať si, že čo ideme urobiť ako prvé. Môj názor bol v tejto téme taký, že v prvom rade Bratislavčan si mal naozaj kúpiť rezidenčnú kartu a mohol s ňou parkovať hoci kde v Bratislave. Presne. Tým by sme docielili to najdôležitejšie. Vylúčili by sme z možnosti parkovania zadarmo ľudí, ktorí do Bratislavy len prichádzajú. To mala byť práve tá motivácia toho trvalého pobytu. To je základ. A mesto od tohto úplne upustilo, snažilo sa vyriešiť ten systém úplne do bodky a do tej poslednej bodky. A tým, že to urobilo takto, tak to spravilo strašne zložito. A preto je tu ten problém. Možno, že niekedy jednoduchšie riešenia sú viac ako tie zložitejšie. Kedysi v Starom meste boli tie nálepky, že si to každý kúpil na celý rok a mohol zaparkovať. Ešte aj je. Dokonca aj na tej ulici, kde ja bývam, tak ešte stále rezidenčné parkovanie platí. Ale to nie je parkovacia politika. To je iba spôsob dopravného značenia, ktoré zvýhodňuje obyvateľov bývajúcich v tej časti. Ale aj o to by malo ísť, nie? To bol dobrý systém, myslím, že ho ľudia mali radi. Možno, že mal prvý polrok trochu nevôle. V momente, keď pochopili, že prináša v podstate pre rezidentov výhody, tak sa to ustálilo a on fungoval 15 rokov. Akože to nie je nejaká, to je ustálená vec, ktorá bola funkčná. Starosta aktuálny sa jej vzdal a prehodil teda komplet
všetky ulice Starého mesta, ktoré boli v správe Starého mesta a tým pádom hovorím, musíme sa o ne starať, musíme riešiť výtlky, ale výnosy z parkovania idú hlavnému mestu v 80% a v budúcnosti asi aj viac. To je o ľuďoch. No, pokým nemajú ten vzťah k tomu, čo de facto ako obyvatelia vlastnia, lebo tak si to treba uvedomiť. My sme podielnici tohto mesta. To znamená, že ak máme ulice, ktoré dokážu generovať nejaký výnos, tak by to malo byť naozaj do veľkej miery postavené na návštevníkoch a hlavné mesta z tohoto môžu krásne profitovať, pretože do hlavného mesta sa vždy prichádza najviac. Ano. A skúsenosť je taká, že z krajských a okresných miest vedia byť veľmi rentabilné parkovacie politiky a parkovacia politika hlavného mesta je v strate. Na druhej strane niektorí ľudia hovoria, že v 21. storočí auto znamená slobodu. Kopa ľudí, veľmi veľa ľudí je odkázaných na to auto. Či už vozia deti do predškolských zariadení, do školy, či chodia nakupovať, či chodia za svojimi rodičmi, proste či chodia do práce, niekto keď ide, ja neviem, z Devínskej Novej Vsi do centra, no tak je to problematické sa sem nejakým spôsobom premiestniť. Súhlasíte s tým, že istým spôsobom táto parkovacia politika siaha aj na to, za čo sme tu v tom novembri 80 bojovali, a to je sloboda? Bez tej miery áno, ale dneska sa ukazuje, že ľudia, ktorí majú auto, tak sú nepriatelia. No, presne na to som myslel. No. Naozaj tie kroky proste progresívneho vedenia nášho hlavného mesta to ukazujú. Oni naozaj nemajú radi individuálnu dopravu, ale ja v jednej veci v tom súhlasím, ako dneska na to, aby ste si išli kúpiť rožky do obchodu, nepotrebujete ísť autom. Tam vám stačí naozaj iný spôsob dopravy. Sú tu rôzne scenáre 15-minútových miest a tak ďalej, že kde vybavíte všetko v jednom kruhu, ale Bratislava na to ešte nemá. Áno, ale napríklad zrušili tie 15-minútové lístky na mestskú hromadnú dopravu, kde ja by som veľmi rád využil ten lístok a sadol si do električky a tých 15 minút sa zviezol niekde 3-4 stanice, ale jednoducho to nefunguje. Ono je to vlastne úplne easy. No. To sa zakrie ideológiami alebo ideami, cieľmi o tom, že tu chceme mať v podstate presmerovať a zmeniť pohľad na dopravu. Jediný cieľ je naozaj získať čo najviac prostriedkov od obyvateľov. To je proste tak. Aspoň to tak vyzerá, pretože by boli kopec riešení, ktoré naozaj boli možné, stačilo ich prevziať, nie vymýšľať stále niečo nové. To, čo je vymyslené v Bratislave, je absolútne zamerané na maximálny zisk pre mesto. Navyše to vedú takým spôsobom, že ani ten zisk nevedia vytvárať. No ale opak je pravdou, lebo je tu strata. Čo je zaujímavé, že Staré mesto práve preto, že tú skúsenosť malo s parkovacou politikou, ktorá bola teda cez tú súkromnú spoločnosť, tak výnosy od súkromnej spoločnosti za parkovacie miesta v tej zóne Medená a proste ľudia poznajú, ktorá fungovala teda posledných skoro 20 rokov, tak vynášala 300 000 eur ročne Starému mestu. Nebolo možné ináč v podstate verejné priestory prenajímať, takže toto bol jediný spôsob, ktorý bol pre celú Bratislavu a možno teda do veľkej miery, okrem takých anomálií, ako sa chystali v Petržalke alebo teda v nejakých iných krajských mestách, tak to bol pre hlavné mesto jediný spôsob a podľa zmluvy Bratislavská parkovacia spoločnosť teda platila Starému mestu každý rok 300 000. Teraz máme našu parkovaciu politiku tohto mesta a výnosy sú niekde na 20-30%. To není normálne. Proste, že prichádzate o to, čo tá parkovacia politika z toho, čo tá spoločnosť platila, sa budovali škôlky, riešili sa výtlky, sadili sa stromy, robili sa proste veci, ktoré mestská časť robiť musí. To znamená, že je v mínuse a pritom odovzdala to, čo patrí mestskej časti, do správy hlavného mesta. Áno, a pritom... Ten stav, keď si neuvedomia ľudia, že ten v podstate na čo mesto potom mrčí, alebo teda, aby som nebola expresívna, sťažuje sa, že nemá dostatok prostriedkov. My to vieme a myslím si, že Petržalka úplne rovnako. Mestské časti majú ďaleko menší rozpočet ako hlavné mesto na obyvateľa a dokážu s tým príjmom hospodáriť a priniesť riadne fungujúce škôlky, základné školy, senior centra. Hlavné mesto má ďaleko menej kompetencií, čo sa týka rozhodovania, aj vydávania teda rozhodnutí a takisto aj vlastne v
Zo školstva sú iba ľudové školy umenia, alebo teda, jak sa teraz volajú, ZUŠky, v správe hlavného mesta. Napriek tomu si ešte aj zo školstva mesto uzurpuje mestským častiam krátiť normatív, ktorý majú na žiakov základných škôl alebo materských škôl. Ten stav, keď si neuvedomíme, tak proste taký bude a budeme sa sťažovať na vládu a neviem na koho, že nám niečo neprispel, ale problém je viacej interný ako externý. Tak načrtnite aj každý z vás to riešenie, ktoré by ešte mohlo niečo zachrániť. Zjednodušiť systém, vrátiť sa k tým veciam, ktoré tu už boli viackrát povedané. Viete, ja som mal problém s kolegami z hlavného mesta, hlavne v tom, že my sme mali mnohé skúsenosti. Veď my sme tiež neboli dokonali v Petržalke. Nám sa stali kopec. Stalo sa nám veľa chýb, kedy sme museli niečo korigovať a tak ďalej, ale my sme boli schopní to korigovať, opraviť nejaké veci v našom parkovacom systéme. Mňa napríklad, už len taká jedna drobnosť, vy ste spomenuli na začiatku SMS-ky. Viete, to mesto to deklarovalo, že tie SMS-ky prídu. Dokonca pri úprave Všeobecného záväzného nariadenia tento rok hovorilo, že zavádzame tu tieto zmeny a jedna z nich boli SMS-ky. Nemali tu byť v pôvodnom návrhu, mali by tie SMS-ky byť úplne až posledné, to znamená, že v marci 2024. Ja sám som proti tomu protestoval, pretože zavedenie SMS-iek dneska je vec, ktorú vyriešite za týždeň. Proste máte tu dvoch agregátorov, ktorí to vedia spraviť, možno troch, a dohodnúť sa s nimi je veľmi jednoduché. Je pravda, že im platíte proste nejakým spôsobom nejaký výnos pre toho agregátora z tej SMS-ky, ale boli tu mnohí operátori, ktorí sa chceli dohodnúť, urobiť nejaké obstarávanie na spoločné SMS-ky pre parkovanie a MHD a tak ďalej. A tie návrhy tomu mestu dávali. Dneska však počúvam od starostov, že vôľa hlavného mesta je ešte viac posunúť termín zavedenia SMS-ky oproti pôvodne schválenému januáru 2024, lebo nakoniec sa v tom VZDN-ku zjednotil ten čas na január 2024. Dneska to mesto chce znova ešte posunúť. Neviem, dokedy chce čakať, ale len znova nahneva ľudí. A je dobrý aj ten princíp, že sa postupne vytvárajú nové a nové parkovacie zóny, pričom je to také skoro až nepredvídateľné, lebo ľudia sa to dozvedia možno mesiac predtým, alebo až potom, keď už tá zóna je vytvorená. Je to v poriadku? Nemalo to byť nejak v istom intervale časovom, aby sa všetky, ak už teda má byť tá politika parkovacia jednotná, aby sa všetky tie mestské časti vytvorili ako zóny na parkovanie? Ako bolo povedané, ja by som ešte povedala možno k tomu, že aké sú návrhy, a fakt sa stotožňujem s tým, že zjednodušiť ten systém. A to je odpoveď aj na túto druhú časť. Nie nedroliť to mesto na drobné a netrestať tých, ktorí si parkovanie zabezpečili vlastnou cestou, alebo teda na vlastných pozemkoch. Lebo aj také je veterí, že daň z nehnuteľnosti za parkovanie, ktoré je na súkromnom pozemku, bude dvíhaná v úplne inom pomere ako teda tie ostatné dane. V tom najvyššom. Aj tá daň za garáže, myslím. Tu je na mieste povedať, že ak mesto nemá dostatok prostriedkov, tak občan by mal byť ten posledný, od ktorého si nárokuje a zháňa zabezpečenie svojich činností. Máme tu takú anomáliu, o ktorej sa vôbec nerozpráva, celých 5 rokov som čakala, či sa to otvorí. Platí totiž, že daň z nehnuteľnosti sa platí pri obytných priestoroch za každé poschodie a meter štvorcový, to znamená byt aj na 12. poschodí, platíte rovnako ako byt na prízemí, kdežto administratívne priestory sú zdaňované úplne iným spôsobom, kde sa platí iba za parter, to znamená to prvé poschodie, ktoré je na teréne, a všetky poschodia nad tým sú takmer za nulovou sadzbou dane. Tak si pozrite Pribinovú, koľko tam uniká daní za riadne využívanie priestoru a úplne prirodzené platenie dane z nehnuteľnosti. Áno, čiže takže keď nám ostávajú otvorené zdroje, tak nebudeme predsa naozaj zdaňovať obyvateľov, a preto sme my na Starom meste boli absolútne proti zvyšovaniu daní. Myslím si, že naozaj dane z nehnuteľnosti sú na Slovensku nízke, v porovnaní s Európou úplne jednoznačne. Ale v pomere k platom. Ale tieto anomálie zabezpečujú to, že tu žijeme ešte stále európsky štandard. A my keď si budeme myslieť, že sa zdvihneme s daňami na európsky
štandard, tak potom jednoznačne naša životná úroveň pôjde dolu. No lebo tie príjmy nezodpovedajú tomu. No veď ten to pomer, je úplne jednoduchá matematika. Práve presne. niektoré veci trpíte a musíte vedieť s nimi výjsť tak, ako sú. Alebo celkovo sa musí naozaj zdvihnúť životná úroveň na Slovensku a potom je prirodzené, že sa zvyšujú dane, lebo ja som zastanca, že dane sa zvyšujú, keď je dobré, nie keď je zlé. Áno. A ešte predsa len sa dotknem jednej otázky, ktorá trápi mnohých bratislavčanov a to je to súznenie medzi cyklistami a medzi automobilistami, pretože niektoré zóny, a už sme tu o tom hovorili, boli dosť necitlivo vytvorené v prospech cyklistov, ale tí cyklisti tu existovali aj predtým a nebol nikdy problém nájsť si tu nejakú dobrú trasu, lebo tá infraštruktúra je tu daná roky. Tie cesty sa tu nové nejaké nevytvorili v Bratislave a teraz uberať už z toho mála, pričom počet aut je stále väčší a väčší, je to na úkor možno aj komfortu, aj ako som už naznačil, aj tej slobody. Predsa nebudeme v zime jazdiť na bicykloch po meste alebo na kolobežkách. Kolobežky to je na samostatnú debatu, ale zaujíma ma váš názor vlastne na tú proporciu medzi právami cyklistov a automobilistov. Ja som pri cyklistike celý život. Môj otec je cyklistický novinár, takže ja milujem cyklistiku. Ale paradoxne na toto mám trocha odlišný názor. Tiež si myslím, že zásahy do dopravy ako celku v Bratislave by sa mali robiť veľmi s citom. Veľmi s citom, prihliadnúc naozaj na všetky formy dopravy. Lebo mám pocit, že dnešné vedenie mesta sa nepozerá práve na tú, ktorá je v Bratislave najrozšírenejšia. A to je individuálna automobilová doprava. Ja súhlasím, že ju treba utlmovať. V centre mesta rozhodne. Ale možno potom nemôžeme utlmovať dopravu na mestských okruhoch, ako sa to udialo a plánuje sa to udiať. Tu máme dneska návrhy na ukľudňovanie Šancovej, na prechody prechodcov po Staromestskej. To sú podľa mňa tak hlúpe nápady. Veď dobre, môžeme to robiť, ale potom musíme urobiť nejakú alternatívu. To mesto, my nevieme zbúrať dneska domy, urobiť tam nové cesty. Musíme sa nejakým spôsobom všetci zmestiť. A teraz, dobre, ale potom sú na mieste debaty, či ideme posunúť individuálnu automobilovú dopravu alebo hromadnú dopravu pod zem, alebo nie. Lebo aj také sú riešenia. Napríklad, veď Plato by bolo také riešenie, čo teda je trocha hlúpe riešenie, lebo je to za veľa peňazí skoro nič. Ale poďme sa o tom baviť. Otázka, či na to mesto má peniaze. No nemá na to peniaze. Tak potom sa musíme všetci zmestiť na ten povrch. Bohužiaľ. Na záver, vaše slovo. Lebo... Na záver, a možno sme to naozaj aj pekne otočili. Prvorada je bezpečnosť. Ja si myslím, že tieto riešenia, ktoré dneska sa zavádzajú, nie sú bezpečné ani pre cyklistov. A častokrát sú nebezpečné ani pre motoristov. A keď sa niečo 30 rokov alebo 50 rokov generuje, a to je to, že naozaj to tak je, že v dnešnej dobe máme väzbu na dopravu v hlavnom meste Slovenskej republiky vo veľkej miere ako individuálnou dopravou. Proste tento stav treba zobrať ako východzí. Ano. Môžeme sa od neho odpichnúť, ale nemôžeme ho začať, že nenávidíme teraz tých, ktorí takto chodia, pretože nakoniec, keď niekto povie, že má rád Bratislavu, aj v tom aute sedí Bratislavčan. Áno. A tiež sa chce niekam dostať. On sa nepohybuje preto, aby robil niekomu zlé. Pohybuje sa preto, lebo niekam potrebuje dôjsť. Takže naozaj posledné slovo mala žena, tak ako to má byť. Právne. Takže ďakujem veľmi pekne pani Zuzane Aufrichtovej, bývalej starostke mestskej časti Bratislava Staré mesto. Ďakujem. A Ivanovi Lučaničovi, bývalému splnomocnencovi pre parkovaciu politiku v Petržalke. Ďakujem veľmi pekne za túto hodnotnú debatu a za tieto vaše zaujímavé názory. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a k téme sa budeme pochopiteľne v televízii Bratislava vracať. Dovidenia.